No a autor piesne je pán Pavol Knápo z Papradna. Takže nech sa páči. Yeah.
Thank you.
bolí, aj všetko do kolora. Páči, kľudne, môžete si dať na zahriate nejaký ten bunčík. No a ešte predtým, ako teda zahrám tú záverečnú pieseň, tak mám tu taký malý oznam, že pokiaľ chcete po vystúpení, mám tu aj nejaké podpiskarty zadarmo na pamiatku, nech sa páči, kľudne tu na pódium, môžete si ich prísť zobrať, alebo nejaké CDčka, vianočné kolody, alebo ľudové piesne. Tak ďakujeme ešte raz, veľmi pekne. Yeah.
Ďakujeme krásne ešte raz, Vlastička Mudríková aj s hudobným sprievodom. No a ak máte záujem, vyzerá to, že majú k dispozícii aj CDčka, takže nech sa páči, môžete si zakúpiť, prípadne získať podpis, prípadne fotku. Takže ešte raz ďakujem.